To je jeden? Samozrejme, poprosím starostu Bošáce, budú dávať titulný pohár, ste už druhý raz poradí, dúfam, že na budúci rok prehráte. Áno, nie je na úprimnú radosť. Pripravili sme také ešte drobné 3 ceny, vyhodnocovali to viac menej rozhodcovia, ktorým takisto patrí veľká vďaka, že sa zúčastnili tohto turnaja, obetovali svoj čas, odpískali, myslím si, celkom dobre, alebo výborne, takže takisto ďakujeme, pozvite o potlesk. Jožko, mám si to povedal čas, preto nebudem citovať ďalej. Takže dovolte mi vyhodnotiť ešte teda najlepšieho strelca, najúžitočnejšieho hráča turnaja a najlepšieho brankára. Takže začneme najúžitočnejším hráčom a sa zhodli na jednom mene a je to Martin Kostelán. Takže úplne ona sme podradí, takže musíme mu Asi to musel uplatiť. To je hráč! Zároveň platí prvú rundu. áno, vyriešili dotaz a všetkým, hej. Predstavili pre najlepšieho strelca a je to hráč FK 70 na Zemianske Podradí, Lukáš Samotný, takže gratulujeme, hej. A tretiu cenu sme pripravili pre najlepšieho brankára turnaja a tým sa stáva Roman Baláš z Bohuslavic. Gratulujeme. Jednoznačne najlepší brankár. Nie o čom. Týmto sme vlastne ukončili dnešný